som tá v bielom, ja stojím vždy skromne stranou. Prečo musím si zjať šaty, z ktorých chcem krcať? Stávam starou pannou. Jedna roba bola slušná, bola som v nej tučná. Horšie na tom bol ženích jej. Žral len halušky a tortu, tomu pchalo aortu. Pred veľkou stavou to bol ženích jej. Stojím vždy bokom, slza prejde mi okom. Môj zadok je vhodný na grill. Šaty budú môj hrob, lebo v každej z tých rôb som určite najväčší módny omyl. Kvôli Simone som šla v kimone, no som mohla ísť rovno v balóne. Dnes už viem, prečo šťastná nie je. Ženich skúmal môj zadok, moje prsia aj lalok. Ich rozvod už potvrdený je. Krka hlboký lístik, mal by úspech byť čistý. Moja výborná známa však iný názor má. Ženich, čo má nevestu, nemá pláčiť jej cestu. Prežiť smie, o gule však prísť má. Stojím vždy bokom, slza prejde mi okom. Môj zadok je vhodný na grill. Žiaľ, chyba, že manžel mi chýba. Stávam starou pannou. Keď do šatníka kuknem, tak zdesená cuknem. Z tých príšerných rôb som smutná. Muži odchádzajú, šaty zostávajú, ani tá moľa ich neochutná. Stojím vždy bokom, slza prejde mi okom. Viem, že nebudem večne mladou. Ženou, čo kričí, že sex ju vraj ničí. Stávam sa hrdo, starou pannou. Maminka, niekto zvoní. Fred! Ahoj, Frank! Ahoj. Rád ťa vidím, maminka, je tu Fred, pozri. Toto som priniesol malému Frankovi. Zase Áno, ten áno. je aký rozkošný. Rozkošný. Tak satkaj si. Tak, rozprávaj, Čo? ako sa máš? Tak ja tak úplne ako bežne. A čo vy? No ja, Frank, my sme veľmi šťastní, odkedy máme malého Franka, vieš, tak celý život... Maminka? Očká držia, ušká sa otrhnúť nedajú, molita nevypadáva, farebnosť je stála pre nášho Frankyho, je naozaj bezpečný. Tak potom, ďakujeme za krásny darček. No. Napadne. Fred, rozprávaj, preháňaj, je niekto nový v tvojom živote? No ale tak, keď randím, ale nie je to nič vážne.
ja sa neskakuje. Vieš, Fred, bola to dávno. Keď sme dávali dokupy kamarátov, ktorí boli slobodní. Ale odkedy máme... Malinkého Franka. Tak sme až pokrku. Špinaví plienočka. Špinavý, no. Kojíme. Všetko s radosťou všetko. A tak, už nie je čas. No, to si viem predstaviť. Ticho! Čo? To bol on. Malý Frank. Môžem sa sa na pozrieť? Nie! Práve zaspal. Akože nie? Nie, že by sme ti ho neradi ukázali, Ale nechceme ho No rušiť. presne tak, a napokon môžeš sa pozrieť na ňo aj tu. Aha, pozri, aký je rozkošný. Pozri, aký je rozkošný tu. Mám nápad. Maminka. No, mali by sme mu ukázať bidejka malého Franka. Počkaj, ja to mám pripravené, takže predtým ma povedz áno, povedz áno. Dobre. Tu je malý Frank. Áno, prvýkrát v aute. A tu je malý Frank. Prvýkrát grcká v aute. A tu, to je malý Frank. To je, tu mám rád na kokikovi. Zlatko, no povedal si na kokikovi. To som určite nepovedal. Povedal. Nepovedal. Povedal. Nie. Povedal. Fred. Povedal si na Kokikovi. No vidíš, už aj s dospelými sa bavím ako s deťmi. Ticho! No, tak... Ja som si ešte stále nenašiel prácu, tu tak chodím po brigádach, kamošovi som tam pomôcť a budem rozprávať, dokedy... Hej, ja mám nápad. Hej, A som ty? práve chcela povedať, že čo by mal Fred urobiť? No tak schválne. No, adoptovať si dieťa a stať sa slobodným oteckom. Maminka, ty si taká geniálna. Podielam ti potenku. Moment, prečo by som sa mal stať slobodným oteckom? Fred, kým som stretol Máriu? Bola som iba polovičným človekom. A ja som bol iba polovičný človek. No a potom, Sme sa zobrali. no a vytvorili sme nádherný celok. Lenže potom sa narodil malý Frank a ja som si čosi uvedomil. Čo? No, že som bol iba tretinovým človekom. Mária bola tiež iba tretinová. No a náš malý Franky doplnil tú zostávajúcu tretinu, takže až teraz sme vlastne taký ten nádherný celok. Ďakujem ti, že si oplodnil moje vajíčko. Nie, to ja ďakujem tebe, že si bola plodná a reprodukčná. Ďakujem, že si mal dostatok spermí. Ticho! To je on! Mária, beď sa na ňo pozrieť! Rýchlo, sedieť! Franky, vieš čo? Ja mám dosť a ja prechám, dobre? Počkaj, ale ešte som ti chcel ukázať malého Frankyho na Frank! Frank na ultrazvuku je veľmi bez. Ty si to možno už teda ako vôbec asi nepamätáš, ale ty si bola, kedy bývala aj zábavný. Prestaň! Veď ja som sa s tebou mohol porozprávať o frajerkách, o živote, o práci a teraz, Franky, na Kokikovi. To vážne? No. Prosím ťa, Franky, vieš, my sme boli dvojka, Silinská dvojka, všetci sa nás báli, nie, no, Franky, poď, čo? Vieš čo, zavolajme, až keď Maris maturuje, dobre? Ale Fred... Bojím sa, že celkom zblbnem, mozog môj mi asi tvrdne. Jabadabadaba dubidu. Keď stal sa zo mňa tato, len ty si moje zlato. Mama, tata, vudu. Keď sa tresknem, tak mám momo, keď mám spať, tak idem haj.
stavby Zatlieskajú, výborne. Ideme! Ohlásil už toho deratizera. Hej. Zaplatil si poistky. Hej. Už čo opravíte? Je brzdy na tom punte. Hej. A prevodovku na Mondeo. Hej. Volali kvôli tej poistke na tú strechu. Hej. Zaplatil si nájomné. Hej. Uložila si svoju matku? Hej. A ty si uložil chlapcov do postele. Hej. Hej? Hej. A to sa ti ako podarilo? Hm? Tak, no, slúbil som mi, že pôjdeme do Disneyland. Čo? To len kvôli tomu, že si išli jahnuť? No a čo, bol som unavený. Hádzali po sebe rybičkami z akvária, dom lepitových kozlov. Neboj. Počkáme 2 mesiace. A potom im povieme, že Disneyland vyhorel. Tak ja viem. Ja možno ide svetný koš, a potom po vzhľade do postele. Miláčik, mám ísť za tebou? Tie smeti vyniesem aj sám. Myslela som do postele. Dnes je streda. Prvá v mesiaci. Prvá v párnom mesiaci. Že by? Chce sa ti? Tie smeti vyniesem aj zajtra. Počkaj, musím dať zmekčovadlo do práčky. Co som uložil, sveta uložil, kde slúži jen si slastí manželstve. Šmokovcov si škodil, tu zmetných pištolí, dnes rozohráme címsa nebeské. Za rozsudlého aj mláďatá Ninja Turtles, aj Godzilla spýtanie, Tyrannosaurus Rex. Už nedúfal som, dnes udrie asi hrom, som ženáč a dnes rozšíral sex. Školské tašky zvalené, zo stola je skratané, na božu môžem modalitu žiacu hroť. Bernardín bude spí, teraz mačky vypustím, všetko s vášou rok a vzornou mamou buď. Nech pekla zhorí ten, kto k nám vôbec priniesol malý modrý zázrak, myslím, že bol to
rodinou, nič iné! Zavri, už nebude ozaj vrie, že skoro zlého hada vypustí. Oci, jašterica utiekla! Navarené zjedené, opraté, ožehlené, je to jasné, že to veci roztočí. Koniec je spasné, Prído čas pohrať sa s inou, hrou označenou hviezdičkou. Pre deti páči, bám! Iní to už doznali, my sme to ale dali, službe náš. A budeme nás beží, si, drsí, chlípi, starí, moži, zdraví, dobrý. Mami, oci, jašterica žerie rybičky! Len nech si dá sex. Výborne. Výborne. Počkajte! A prídeme neskôr. So stoličkami asi, nie? Aby som už Poďte, keď sa aj nahrávame. Poď už. Aj. Dobre, takže tortu máme, áno, tu mám je. Pohľadnicu som Kuriozo! podpísala. Podpísal si ju ty, podpísali ju deti, samozrejme. Okná sú zatvorené, výborne, balkonové dvere zatvorené, kávovar je Kávovar. Ja som zabudla vypnúť kávovar. No daj mi kľúče! Zostaň tu! Doma som pod papučou, príklad zúfalých rodičov. Každú hádku ja prehrávam, no napriek tomu poviem vám, nechcem viac, keď svoje auto mám. Dobre, deti, nastupovať, poďme do auta, nech nezmeškáme. Poďme. Tu torturače budem držať na kolenách, ja. Noé, Ema a žiadne naťahovačky, rozumiete? Naozaj, dnes už stačilo. Jasný, to som stále ešte Pozor, Petina! Keď jazdí, ceste márne mi niekto stál. Málo, pomáň! Keď jazdím, v hlave cítim každý pies. Keď budíme sa takých vecí. Dielnici s ňou, to sa vážne nedá zviesť. Keď si vyšiel pizza, Prosím, nechaj to tak, mal si trochu nadať. sa tam urobí prach. Mala som tak psychomyť. Chlapník, keď chceš ešte žiť, postaví na výlet, pre dielnice výkve. Áno, sa nebudeme viesť. Šoferuj sa, keď dielnici sa nedá zviesť. Dámy a páni, moja manželka. Púhý pasažier v mojom aute a nevie, prečo má pocit, že sa má deliť so svojimi trápnymi názormi so mnou s pilotom. No dobre, ale spomeňme si na tie úžasné filmy s Jamesom Bondom. Viete, kde bol katapult na mieste spolujazdca? Prečo toto nezačali vyrábať sériovo? Na tom sa niekto mohol bohovsky navaliť. Prepáčte, môj manžel má asi ťažkú hlavu. Čo súvisí s tým, že má ťažkú hlavu? Viete, normálny človek sa pozerá na šoférovanie ako na spôsob, ako sa dostať z bodu A do bodu B. Môj manžel nie. Ten sa na to pozerá ako na test možnosti, ako na test testosterónu. Podľa môjho názoru nie je náhoda, že riadec sa páka vyzerá ako mužský pohľadný útvar. Ďakujem. Doma je kľúč. Doma je jas, že len sa auto pohne, ten súboj je tu zás. Buďte všetci ticho! Náš výlet je skrát, už sa blíži, šatá, našom auto
zapnúť auto. Decka, vystupovať, poďme. A nezabudnite sa všetkých pozdraviť a dať im pusu a opovážte sa niekomu povedať, že je tučný. Mamina, ale ty tam už aj tuči bol. Ruženka! Jednotka. Som stále diaľnic kráľ. Oh, yeah! Potiahnem to až do konca. No jasné, Jasné, neboj. Neboj. Neraduješ jednotku, keď parkuješ? To som si tak urobil, že no? Áno. No teda už mám neviem koľko rokov automat, ale tu je manuál. Tak musíš dať jednotka. Jednotka. Ručná. Dobre. OK. Čap. Zlatko! No čo je? Ešte koľko ostáva do prestávky? 32 sekúnd. 32 skutočných alebo 32 hokejových sekúnd? 32 hokejových sekúnd. To som si aj myslela, veď zase tie pauzičky, opakované, spomalené zábery. Ale ja mám preto pochopenie, vieš, lebo viem, že to máš rád. Avšak ono to môže byť aj zaujímavé, ako sa tam premávajú, korčuľujú, hore, dole. A teraz koľko? 32 sekúnd. Stále. Zlatko. Zlatko, ty si uvedomuješ, že ja každý jeden víkend trávim tým, že na teba iba čakám? Uvedomuješ si, že ja na teba iba čakám. Šli sme kúpiť raz pár topánok zas. Pri sľavách sa zastavil čas, obúdie vzácnosť. Ja som nechcel, ale musím, tak tu stojím s kabelkou ďalšou. Sám v nakupnom centre ženu pol dňa nevidieť. Pôvodne to mal byť iba podmienečný trest. Len ma ďalej serte, teplo viac nedá sa zjesť. Žaliem, to mi verte, hoďte na mňa niekto sieť. Zlatko, ako dlho to ešte bude trvať, prosím ťa? Zlatko, ja viem, že ma počuješ, aj ma vidíš, áno. Zlatko, prestaň, lebo ja sa fakt naseriem! No tak dámy, nemám na to celý deň. Kým príde na radu ten vodku na bielý zem. Mám rada vinko, ale nestrčím príliš preň. Prečo je pre mužom stále to závodom? Závodom chvíle poznačí vám aj tvár. Ja hľadám záchod a zrkadel tiesto pár. Veď mám náhu, že spravodlivosti to nie. Ja som dáma, treba mi ísť a to hneď. Malá
tak páni, idem dnu a nemám dobrú náladu. A mám dosť! Výborne. Čapkajú. Na svadbe DJ hral, Prečo som si ubral milión dôvodov na 1000 rozchodov? Odborník vie, láska je gíč. Odborník vie, je maskou. Odborník nech mi odpovie, prečo stále ty zostávaš mojou láskou. Asi som ťa mal mať menej rád, asi povedať, čo má sa stať. Sladká príchuť malých útekov, odvábiť snom aj sám sebou. Asi by som mal mať aférku, asi som mal spaliť masérku, asi som mal písať zoznam strát, asi som ťa mal mať menej rád. Cítim spomienky mi chladnú, nehádocích, nekonečných, tých nocí besenných.
To si sadkajte a hlavne nebuďte nervózna vôbec. Sa usmievajte. Volám sa Rosa Carboni. Krásne. Teda Ritz Rosa, Ritz Carboni sa volal môj manžel, ale ten je mŕtvy. Joj. Teda nie, že by bol mŕtvy naozaj. My sme sa rozviedli a ja si rada predstavujem, že je mŕtvy, zlepšuje mi to náladu. To, čo som povedala, nie, viete, ja idem natáčať svoje prvé zoznamovacie video Rosy Ritz a vlastne vám tu teraz hovorím, že vám všetkým videopánom vám tu teraz hovorím, že som rozvedená. To je dobrý začiatok? Dobre, tak som rozvedená. Áno, som rozvedená, ale teda my sa môžeme rozprávať aj o niečom inom ako o mojom rozvode, že? Môžete pokojne, môžete rozprávať, o čom sa vám zachce. Dobre, takže môj rozvod. Môj rozvod bol ako otvorená operácia srdca bez anestetík. Moje črevá boli vyrvané, vnútornosti boli na podlahe a nikomu ani len nenapadlo, aby mi dal sedatíva. No. Nie som hneď príťažlivejšia, keď toto viete. A? Asi mi už začína zvoniť telefón. Ale teraz aj niečo o mne. Vrátila som sa do pracovného procesu v telefónnom marketingu. Jednoducho, volám ľuďom, snažím sa im niečo predať a oni mi to položia. Je to veľmi uspokojujúca práca. A ešte som sa prihlásila do večerného kurzu kúzlenia na gymnáziu pre dospelých. No, mohla som si vybrať kúzla alebo aerobika. A aby som bola úprimná, kúzla sa mi zdali pohodlnejšie. Aby som bola ešte úprimnejšia, myslela som si, že to bude miesto, kde stretnem veľa chlapov. No, bohužiaľ, celá trieda je plná žien, ktoré sa chcú zoznámiť s chlapmi, takže áno. Veľa 7 rozvedených žien sa učí, ako vytiahnuť králika z klobúka, zatiaľ čo vo vedľajšej triede skáče 20 sexy, spočených, slobodných chlapov aerobík. No, ale ja som späť pre. A skoro som zabudla. Mám deti. To je príťažlivé však. Tak. Prepáčte, tu. Tu? Aha. Tak pán video, ja len dúfam, že máte rád deti, lebo ja nie. Teda nie, že by som nenávidela svoje deti, mne akurát vadí predstava, že mám svoje deti vychovávať úplne sama po tom, čo ma môj mŕtvý manžel opustil v deň mojich 40. narodenín. Horčí. No, tak práve som vám ešte aj povedala, že on odišiel odo mňa a nie naopak a teraz si už dáte pozor však, pretože prečo by ju jej mŕtvý manžel opúšťal a odišiel k staršej žene? Áno, je to tak, on odišiel k staršej žene, lebo mal krízu stredného veku a nemal ani len toľko slušnosti, aby ma opustil pre nejakú mladú šťadnu s pevným zátkom. Nie! On si odíde k ženskej, ktorá nosí veľkosť 50, má vnúča, ešte aj krivá! No a teraz si už určite hovoríte, čo je so mnou v neporiadku. Čo? Všetko je v poriadku, ale pustite mi do zaberiku. No. Ale viete čo, pán video? Mne je to jedno, pretože ja som prebdela mnoho nocí a jediné, čo ma zaujímalo, bol Dunaj a ako to skončí s Johankou. No a ešte k tomu som vyhádzala všetky tie kazety od tých... Ešte ne! Už som počul Johanku. To není tvoj obraz! Toto není tvoj obraz! A ešte k tomu som vyhádzala všetky tie kazety od tých podvodníkov, ktorí si hovoria psychológovia, lebo ja verím iba sama sebe. Ja chcem niečo skutočné a hlavne ja som úplne OK.
Janka už zomrela. No ešte. A tak, po 15 rokoch, kedy som sa zobudzala vedľa rovnakého, plešatejúceho, mŕtvého starčeka, som... Co ty si dneska? Rozaric je pripravená a má svoj život pevne vo svojich rukách, aj keď teda cestou sem som sa musela 3-krát zastaviť a vyvracať, keď som išla na toto ponižujúce natáčanie so šancou 1/1000, že možno stretnem slušného chlapa, lebo ma môj mŕtvý manžel opustil kvôli nejakej krivkajúcej babičke. Len tak. Bez varovania mám inú, milujem ju a odišiel. A všetko sa zastavilo, môj život a ja som... 3 dni som ležala v posteli a nič pre mňa neexistovalo. Ale zrazu, na polročnom výročí zrútenia môjho života som sa vybičovala sem, aby som natočila prvé zoznamovacie video Rosy Ric. Tak si ma vyberte, pán video. Prosím. Je to dobré? Ja som jeden z tých sexy spotených, čo chodia na ten aerobik a prihlásil som sa tam, kurva. Tak išli by sme na kávu? Hudba! Vždy inak. Prepáčte? Áno, Markusov pohreb a pohreb Heleny. Ona mala kremáciu, no. Tam sme sa videli. Prepáčte, mali by sme sa poznať. Myslím, že áno, veď nás oznamovali na pohrebe Máry. No, vy ste Muriel. Áno. Rád vás znova vidím, trocha sa pripomeniem. Som Artur Beasley. Dobrý deň, Artur. Dobre, teda. Jaj. Vyzerá to na pekný pohreb. Koho je? Vy neviete, kto je zosnulý? Zabudol som. Dáte si salámu? Prepáčte. Vedel som, že prídem skôr, tak som si zobral olovrant. Tá saláma je čerstvá, je z Kauflandu. Rožky mám tiež, kupoval som ich v tej pekárni na rohu. Teda normálne kupujem na hlavnej stanici, ale dnes sa mi fakt nezdali. Inak, viete, že mi tam vždy zle vydajú? No, tak si volám vedúcu. Rožky nebudem, dám si len salámu.
Nemal by som to tu jesť. No dobre, no. Však ja vydržím. Aj moja Siu tu mala pohreb. Boli sme spolu 40 rokov. A vy? Čo ja? No, aj váš manžel tu mal pohreb. A vy ako viete, že môj manžel už nežije? Však vidno to na vás. No čo je na mne vidieť? No, vidno na vás, že ste prišli o niekoho, s kým ste prežili celý život. No. Môj Jim mal pohreb hore nad mestom. No. Už sú to 2 roky a 2 mesiace. No to hej, tam je to veľmi pekné. Také pohodlné sedadlo. Chodíte s niekým? Prepáčte. Ospravedlňujem sa. A to je v poriadku. To ja len tak, že či by vám vadilo, keby som vás pozval na kávu. Artur, vy ma balíte. No to ešte nie, to by ste museli súhlasiť. Zatiaľ iba tak konverzujem. Zasmiali ste sa. Tak čo? Jedna káva nás podľa mňa nezabije, keď už to musím takto povedať. No. Artur, vyzeráte ako milý človek, no ale... Viete, ja už nikam nechodím, to ja už nie, to ja už mám svoj vek a mám svoje problémy. Problém je chôdza. Najhoršie spí. Nuž to náš vek. Nuž čo už s tým. Artrózy rôzne. Nás krúcajú. Migrény hrozné. Raz odsnejú. Nevadí, s tým to dá sa žiť. Máte bypassy. Dokonca 2. Farbím si vlasy. Až do modra. Už mám svoj svet. Už jel mi vlak. Aj tak ste sexy. Slabne mám zrak. Nevadí, s tým to dá sa žiť. Len spomínam na tých, čo nie. Som posledná, no svieži kvet. Rodina si nespomenie. Boli to dnes už pomene. Syn môj nechodí. Môj nechce ísť. Zmeňme už témy. Obráťme listy. Mám dobré fóry, Počúvať viem. kefír mám rád. Ja džín môžem. Nevadí, s tým to dá sa žiť. Mám rada kľud. Neznášam prach. Ja mám svoj záhon, pestujem hrach. Trávu kosím. Dobrá som v tom. Vstávam nerád, Ja som svitom. nevadí, s tým to dá sa žiť. Artur, ja vám musím niečo povedať. Viete, No, ja nie som tá, ktorá skáče do postele ako taká akvabela. No, ja potrebujem čas. jaj. Vadí. No tak
ťurmu, ako môj Jim. Ku mojej sile sa uložím pár posledných. Preto chcem žiť, Kým prídeš lust, šťastná chcem byť. Ale Jima neprestanem nikdy milovať. ale veď to ani ja, môj sľub. Tak ja neviem. Ja neviem nič. Nevadí. S touto sa dá Bez tých, čo som vám povedal. Bez tých si to tam dali. Nemá nejdu smutná. A Boh povedal, takto bol napísaný príbeh muža a ženy. Budú do seba neustále narážať ako dve pomstychtivé autíčka na autodromo. A nad tým všetkým, dodal Boh, kráľuje jediná večná pravda. A vy, všetci dobrí ľudia na tejto zemi, Radujte sa. a nájdete si niekoho, koho budete naozaj milovať. Niekoho, o kom budete presvedčení, že je perfektný, A potom venujte celý zvyšok života k tomu, aby ste ho zmenili. ten lásky čas, žijeme ten lásky čas. Ten príbeh je znám a je stále náš, je krutý a zvláštny, je to lásky stáž, čo začína otázkou, jak sa máš. Ten lásky čas, žijeme ten lásky čas. Trafi to hneď z prvého podania, aj zo foty zo stromu povstania. Sme dopletení mimozemšťania. Ten lásky čas, začíme ten lásky čas. Si príde naše prekliatie, Boh nedovolí, že prehráte. To na víťazov sa radšej nenájde. Stále si netrúfa, že do očí hlavie mám. Ty si moja láska, si príroda výchoza. Ty si moja láska, si príroda výchoza. Ale tu som len, že až do toho konca, jak doskakujú, bolo jasné, že sú tu blízko. Dobre, niektoré veci boli oveľa lepšie. Martinko, jedna veľká pochvála, lebo sa mi zlepšuješ kontinuálne, teraz v posledných 3 dňoch. Veľmi, veľmi. To ono. To sme vypnúť Nemám ten kamoš. úvod, teda prvá časť toho bola úplne super pekná. Keby ti tam nezrkal.